Zimné olympijské hry 2026 sa nezadržateľne blížia a najväčšiu pozornosť samozrejme vzbudzuje hokejový turnaj, kde sa po 12 rokoch opäť predstavia hráči z NHL. Naposledy to bolo ešte v roku 2014 v Soči. Slováci tam skončili už v 8 finále, kde sme vypadli s Českom po výsledku 3-5. V skupine sme mali celkom slušný začiatok. Prehrali sme 0-1 po samostatných nájazdoch s Ruskom, lenže potom prišli veľmi slabé výsledky a skupinu sme zakončili na poslednom mieste s jediným bodom. A pritom vtedy náš káder obsahoval mená ako Zdeno Chára, Marian Hossa, Tomáš Tatar. Po tomto neúspechu a dlhom čakaní však môžeme s novou krvou z NHL ukázať, čo v nás je. Zaujímavosťou je, že v rebríčku najmladších hráčov je na prvom mieste kanadský supertalent Macklin Celebrini. No hneď za ním nasleduje trojica Slovákov, Dalibor Dvorský, Juraj Slavkovský a Šimon Nemec. Na turnaj pocestujeme s najmladším tímom. Vekový priemer je 27,88 roka. Dosť už ale o veku. Poďme na to najdôležitejšie. Zostavu. Začnime u brankárov. Jednotkou bude asi určite Samuel Hlavaj. Lenže aktuálne nemá práve vydarenú sezónu. Dokonca bol poslaný do ECHL, čo je ešte nižšia liga ako AHL. Prajem Samovi, aby chytil formu a na olympiáde sa ukázal v dobrom svetle. Ja by som však rád videl chytať aj Adama Gajana, napríklad proti Taliansku, buď od začiatku, alebo aspoň v polovici zápasu. Treba si totiž vychovať brankára do budúcnosti, pretože Rybár ani Húska už nepatria medzi elity. Gajan bol draftovaný z 35. miesta Chicagom. A zatiaľ predvádza slušné výkony v univerzitnej súťaži. Stano Škorvánek bude podľa mňa dvojka a myslím si, že jeden zápas v skupine určite odchytá. Poďme na obranu. A hlavne na to, čo vás zaujíma najviac. Možné formácie. Upozorňujem, toto je čisto subjektívny názor. S mojimi domnenkami môžete, ale nemusíte súhlasiť. V komentároch by bolo super rozbehnúť diskusiu. Napíšte mi vaše postrehy a vaše vlastné formácie. Všetko samozrejme závisí od trénerov. Toto video je len fanúšikovská predikcia, taký fantasy team. Najviac momentálne púta pozornosť Šimon Nemec. Minulú sezónu ho preradili do Utici, no v NHL sa chytil až na konci. V tejto sezóne mal výborné momenty, dokonca strelil hat-trick. Potom však prišlo nešťastné zranenie a jeho forma zatiaľ nie je úplne tam, kde by si to želal. V Devils nastupuje väčšinou v treťom obrannom páre, no dostáva slušnú porciu minút. Šimon je hlavne ofenzívny obranca a určite je vhodný na presilovky. Myslím si, že po boku Martina Feherváriho by mohli tvoriť ideálny prvý obranný pár. V druhom obrannom páre by podľa mňa bez pochýb figuroval Erik Černák. Ten sa vracia do reprezentácie. Naposledy reprezentoval na domácich MS v roku 2019. Je to defenzívny obranca. Po jeho boku by mohol stáť Peter Čerešňák, prípadne Martin Gernát. Mne by tam viac sedel Peter Čerešňák. Do tretieho obranného páru by som zaradil Patrika Kocha a Martina Marinčina. Obaja sú z Českej ligy. Otázkou však je absencia Samuela Kňažka. Tréneri argumentovali tým, že Koch je viac defenzívny a že Slovensko už má dosť ofenzívnych obrancov. Ja si však myslím, že Patrika Kocha by mohol nahradiť Michal Ivan a Samuel Kňažko by mohol ísť ako 7. obranca úplne bez problémov. Najviac pozornosti bude samozrejme pútať útok. A paradoxne nezačnem prvou, ale treťou formáciou. Moja voľba je jasná. A myslím si, že už viete, kam smerujem. Lajna, Kelemen, Pospíšil, Regenda. Výborná lajna z MS v Česku. Boli produktívni, agresívni, výborne zohratí. Za mňa jasná voľba. Poďme na štvrtý útok. Tu kolovali po internete špekulácie. A veľa vášni vzbudila nominácia Samuela Takáča. Predpokladaná lajna by bola Takáč, Sukeľ, Okuliar. Tu poviem trošku viac subjektivity. Takáč si nomináciu možno zaslúži. Ale viem mierne vyvrátiť argument, že nemáme iného hráča do štvrtej formácie. Pre mňa je ideálny typ hráča do štvrtej lajny Adam Sýkora. Dravý do súbojov, obetavý do blokov a navyše má skúsenosti z AHL. Problém je však AHL. Táto súťaž prestávku nemá, takže to môže byť komplikované. Z AHL je viacero útočníkov, ale väčšinou sú skôr do prvej šestky. Menovite napríklad Juraj Pekarčík, Filip Mešár a nedávno sa po zranení vrátil aj Jakub Demek. Predtým, než začnem skladať prvé dve formácie, chcem podotknúť dve veci. Prvá je absencia Samuela Honzeka. Dávam tomu veľkú šancu, že by bol nominovaný. Druhá vec je Marián Studenič. O jeho zaradení polemizovať nebudem, keďže bolo oznámené, že dvere na ZOH má zatvorené.
Možno ho uvidíme na najbližšom svetovom šampionáte. Ak tréneri počítajú s Lukášom Cingelom ako centrom druhej formácie, tak je to podľa mňa logické. Centrom prvej formácie by potom mohol byť Dalibor Dvorský. A ja mu to úprimne prajem. V posledných zápasoch nastúpil ako center prvej formácie St. Louis. A pomaly si zvyká na toto vysoké tempo. Dvorský sa v tejto sezóne chopil šance ukázať sa v NHL. A podarilo sa mu to. Rodí sa nám veľká hviezda a jej potenciál treba využiť. Na krídle bude podľa mňa úplne jasne Juraj Slavkovský. Ostáva nám ešte jeden krídelník do prvej formácie a dvaja krídelníci do druhej. Tu musím spomenúť Martina Chromiaka, za mňa si určite zaslúžil byť v nominácii. A do druhej formácie by sa hodil perfektne. Ak mám spomenúť menovite alternatívy, tak Peter Cehlárik alebo Libor Hudáček. Hudáček má svoj vek. A Cehlárik nezažíva práve úžasnú sezónu. V čase tohto videa je 10 zápasov bez gólu. V týchto 10 zápasoch má len 3 asistencie. Naopak, Chromiak bol dlho najproduktívnejším hráčom svojho tímu. Ontario, Pharma LA Kings. Momentálne je tretí s 30 bodmi a 15 gólmi. Ak sa vrátim k prvej formácii, tam sa mi najviac hodí Adam Ružička. Ostali mi mená Libor Hudáček, Peter Cehlárik, Adam Liška a Tomáš Tatar. Lišku som už spomínal do 4. formácie alebo ako 13. útočníka. Možno sa pýtate, prečo som doteraz nespomenul Tomáša Tatara. Ten v tejto sezóne odišiel po dlhých rokoch z NHL do švajčiarskeho Zugu. A darí sa mu tam pomerne dobre. Má 29 bodov v 36 zápasoch. Poviem však niečo, čo sa mi nepáčilo, ani keď nás reprezentoval na EMS. Tomáš Tatar v posledných rokoch NHL nebol útočník prvej šestky. Skôr plnil defenzívne úlohy. V Devils hrával prevažne v 4. formácii a mal približne 10 minút na zápas. V sezóne predtým si ho vymenilo Colorado aj Seattle. Keď však prišiel reprezentovať, bol zaradený do prvej formácie a čakalo sa od neho veľa bodov. Lenže on na túto úlohu jednoducho nebol zvyknutý. Keďže 3. a 4. formáciu už mám naplnenú, zaradil by som ho do druhej. A k nemu by som na základe tempa radšej dosadil Petra Cehlárika. Libora Hudáčka by som nechal ako náhradníka. To už je ale z tohoto videa všetko. Ďakujem vám za sledovanie a určite zanechajte komentár s vašou predstavou o formáciách. Poznámka. Toto video bolo vytvorené s použitím umelej inteligencie. Scenár bol písaný reálnym človekom, hlas dodalo AI.